Deti zo základnej školy Jozefa Murgaša v Šali sa tešia z nového moderného ihriska. Slúžiť bude aj verejnosti. Na školskom dvore sa nachádzalo staršie športovisko. Po rokoch sa však opotrebovalo a v spolupráci s mestom sa ihrisko podarilo zrekonštruovať. A tým pádom vznikla dosť veľká plocha exteriérového športoviska, ktoré teda môžu využívať nielen deti a žiaci školy, ale aj verejnosť. Viac menej sa celá plocha rozdelila na 4 časti. Jednou tou najväčšou je multifunkčné ihrisko, kde môžu ľudia využívať, ktoré môžu využívať pre kolektívne športy, volejbal, basketbal, nohejbal, čokoľvek. Potom je to táto tzv. Fialová zóna, workoutová zóna. Dobre, a vieš, ako sa to používa? No áno, tuto si zachytím nohy, lahnem si ako keby dole hlavou a iba sa priťahujem k nohám. Máš rada takýto spôsob cvíkov na takýchto workoutových ihriskách? Aha. Mne sa najviac páči toto, lebo môžeme urobiť kotrmelé cesto. Skúsiš? No. No poď. Paráda. Ďakujem. Novinkou sú aj dva stoly určené na stolný tenis a dva šachové stolíky. Pribudla aj lezecká stena s čitárňou. No, my sme cvičili v telocvični. Teraz? Tiež v telocvični, ale niekedy možno budeme aj túto vonku. A ty tu čo budeš robiť na tomto ihrisku? Asi to, čo všetci ostatní. Preliezať, loziť a možno niekedy skúsim aj nejakú stojku. Všetko je tu super. Toto ihrisko bolo zrevitalizované aj z viacerých dôvodov. Hlavný dôvod bol ten, že sú športuchtivé deti. Takže to už bolo dosť opotrebované, tak aj hlavne kvôli tomu sme do tohto investovali. Pochopiteľne chceme pokračovať aj v ďalších školách. Vedľa ihriska sa nachádza aj tzv. Miesto prvej pomoci. Defibrilátor je umiestnený na fasáde školy a mali sme aj tú možnosť zaškoliť sa ohľadom používania. Mesto Šaľa dostalo prostredníctvom projektu finančné prostriedky z Ministerstva investícií, rozvoja a informatizácie vo výške 385 000 eur na rekonštrukciu troch ihrisk v meste. Konkrétne táto škola dostala na vynovenie ihriska 155 000 eur. Michaela Matušková, Televízia Krea.